Takže čaute, ja som Sparker38 a z môjho ďalšieho videa. A toto video bude z Blitz Bridget. A práve sa mi updateoval. Takže je toho nové a musím vás bohužiaľ sklamať. Mne, keď sa updateoval, tak som kvôli tomu musel vymazať ARK. A to ma ranilo. Ale nebojte sa, pretože toto je dobrá hra. A ja sa trochu stiším. Aha, tak zvýšim. A neviem, či som ani hral Blitz Bridget pri minulom videi, co bol asi Robots, ale teraz vám ukážem krásu, ktorú ste nevideli. No je trošku tá krása slabá, akože keď s ňou neviete narábať, ja sa ešte učím, ale je dobrá. No a to je? Serem. Chcem červených. A to je oveľa lepšie, pretože teraz to začalo byť super. Tak my ideme play, ale neuvidíte, čo stane. No, a sme tu. A teraz by som musel zabiť práve tohoto Gunnera. Yeah! Kde bol? A toto dokáže presne to dokáže ani to povedanie môj pane Bože. Hlavne, že budeme level 10, sa mi zadarmo odomkne. Môj krásny. Ako to majú vedieť, tu mám Square38 TV. Dobre, takže ale vám ukážem niečo super. Uiii! Ale zoberieme si granátomet, pretože veľa... Jaj! Ja som to videl, ja som tam videl. Ale do mňa head. Ja ani neviem, kde je, pane Bože. Jaj! Fajne ma to strelilo. Mám vanilika. To je úplne... To vám hovorím, že to je super zbraň. Toto je super zbraň. Kúkajte teraz. Bitch. Už skápane, Bože. Yeah. A teraz si ideme pri pánkovnom trochu vlastnejšie. A to je na toto dobré. Pál. Som mi robí srandu, alebo čo? Aha, kto tu je? Bum. Jak som ho dal, ty kokso. Ale pôjde sa to neveľmi dobre. Takže radšej budem používať ten granátomet. Hej! Tu máš darček na svätého India, to bude nikdy. Čo má ti pomôcť? Dobre, idem ti pomôcť, dobre, počkaj. Allahu Akbar! Teraz to si spravil, ty retard. Jej! Teraz! Tu máš. Jak som mu dal, ty kokso, to bolo dobré. Ale ako je dosť, som si ubral. Ale to je trochu horšie, že teraz sa mi miniajú zbranie. Ale ináč, to je super postava. Ako je trochu viac stojí oprava na zbranie, ale ináč je to super. Práve keď máte najväčšie problémy, tak môžete iba takto odskackať. Riči s tebou. A tu máš granát. Nažier sa olova. Dneska budeme tak s olovom. Knife nový. Tu keď je nový knife, to sa tu sere. Že mi spadla hra. Nažier sa olova. Tu máš olovo. No nevadí. No. Ty čo to? Čo to stojíš, ty debilš, chodom. Toto je úchyl.
Ja neviem, ako to nazvať. Ale dúfam, že môžeme premeniť, pretože nemôžeme. Oh, no. Dobre, my ideme. Takže ideme robiť kamikaze. Majme vo vzduchu. Allahu Akbar! Teraz to robil na hovno, ale dobre. Krása, ak som tam strelil. Riti! Ha! Že to odstrelilo. Tam. Riti, kde? Nie, to si robí srandu. Nevadí. Hlavne, že máme demolizéra. A teraz ukážem zbraň, ktorou zabijem každého na jednu ránu. Ale fakt teraz kecam. Nedám každého na jednu ránu, ešte som to neskúšal. A som sa aj rozhodoval. Tam je. Do reči. Podľa mňa je na ňu najlepší ten granátomet. Na, tu máš. Nažerte sa, olova. Krásny zásah som dal, akože nie som zabil som ho, ale krásny zásah. Nažer sa, olova. Tak keď mňa toto fakt baví, tak... A sme prehrali. A mňa ako je baví fakt, tak mňa je tak... Všetko tak granátometom. Granátomet je moja obľúbená zbraň. Čo? Len dvaja. To si robí srandu. Ja som iba jeden a sám. Keď ja budem sám proti tým všetkým, tak ja sa normálne doserem. Nedajte! Sa všetci slyhet. Jaj! To je ferové! To bude ľahké. To bude ľahké ho zabiť. Ho zabijem aj tým. Jak som ho krásne dal. Jak s tým behom. Hej, kam ideš ty, svinia? Do riti. Ale to je na tom trochu blbé, že keď skačete, tak nemôžete ísť dopredu a dozadu. Allahu Akbar! Skop. Čo ty odpieraš? Čo si dovolíš odpierať mne? To je taký retard. To je síce trochu retard, ale to stále moja obľúbená postava. Nie, ja som sa stlačil to tlačítko, čo to je, aby odletel headka, to je trochu odstrčujem, zoberiem život. A stále sme vyrovnaní o 1 kill. Nie, ideš do riti. Tu máš, na. Riti, pre Boha. Nie, ja nechcem umrieť. Chápete toto? Nie je normálne, ja dávam Diamond More. Čo to je spawn campovanie? Ťa trafil. Máš to. Máš to video bude asi najlepšie. Čo? Jak ma mohol dať? No ja dám toto, bo akože ste silný, ale to len keď tak... Vidíte, čo som hovoril. Tak sme rýchlo dali.
No, krásne, more, koboj, more, 510 života, more. Čo keď som v tomto momente, more, zdemolizoval, zabil až tak troch, ale už nepamätám. Ja som že som ich zabil troch, alebo jedného. No, tu máš. Ha? Nie. Aha. No, aspoň prehrávame. Jají! Poď a bojuj, ty svinia strana. Kam utekáš? Myslíš, že vyhraješ? Myslíš, že vyhraješ? Taká behajúca potvora ma tu nebude brať obeť. Riti. Kde je kto? Pane Bože, ja tu nikoho nevidím. No mi to dá vreskáš, ty kokso, nič nepotrebuješ, tak chod do Riti. Ty kokso, ale čo? Ty kokso, no tá vieš čo? Vieš čo? Na tu máš, more, na tu máš. More. Tam ma neochcávaj, more, bo ja ti zachčím. Je tam je! Do Riti. Aj tak prehraješ. Ty prehraješ. Ha? Čo som, že prehraje? No ako sa to páčilo? No ako sa to páči? Ha? Ha, teraz vyhrávame. Ja radšej idem hnedka, bo ešte to schytám. No počkaj, čo je teraz? Uje, nejaká správa mi prišla, to nevadí. No, predovšetkým, ja by som to dneska ukončil, takže pokiaľ sa video páčilo, dajte like, odber. Ak ma chcete vážne podporiť, to zdieľajte a čau.